Sobota, 23. marec 2024. Auto mi z servisu odozdali. Vymenili tam, ako čítam, závada na vozidle, žhaviaca sviečka číslo 4, oprava výmena 4. žhaviča. Otestovanie 22.3.2024 bez prejavenia závady. Vozidlo odovzdané zákazníkovi, aby som to mohol vyskúšať cez víkend. Keďže žhavič je potrebný na štart pri studenom chladnom vzduchu, tak nebolo možné to v piatok otestovať, keďže bolo pekne. Takže vlastne teraz cez víkend to ja budem skúšať a testovať. Takže to ideme otestovať. Pozor, Beky. Teď si dáme sem kľúčik. No, teraz nejdeš, Beky. Kľúčik si dáme sem. Pracujeme se do minúta. Pozor, Beky. Tak. A ja sa len modlím, aby to neurobilo znova tú závadu. Takže. Studený vzduch je vonku a zaklepem si po hlave. Hurá, vyzerá, že je to opravené. 10 stupňov je vonku. A znova to pekne štartuje. Vozidlo po 5322 km je znova ako nové, aj keď má 7 mesiacov. Pekne to naštartovalo a v aute je chlad, takže pekne to naštartovalo, je to super. Ďakujem spoločnosti. AP Servis, čiže prevádzka Prievidza Toyota, za spojaznenie vozidla v mysle záruky. Hovadina, ktorá stojí de facto 48 euro, vyhadzovala tú chybu. Čiže žhavič. Ale aby žhavič po 5300 km odišiel a 7 mesiacoch u nového auta, to je veľký trapas. Ale chyby sa stávajú hlavne u tohto auta.